Mesto nechaj iným. Toto je tvoje. Tu sa ráno neponáhľaš. Tu si konečne doma. Veľký dvor, altánok, palmy, bazén, čo viac treba. Žiadne susedské okná, žiadny hluk, len tvoj priestor a tvoje pravidlá. Chceš priestor, súkromie a štýl, tak neváhaj, zavolaj alebo napíš. Link na túto krásnu nehnuteľnosť nájdete v bio.